Dávajte si bacha, prichádzajú ľudia v bielom. Dostanú ťa spevom, aj skvelou prácou telom. Capoeira Slovakia hľadá nových členov. Ak sa ti to páči, potom počítame s tebou. Pozývame ťa do našej akadémie. Každý tréning s nami niečo nové zažiješ. Salta, kopinake, bolo, hudba vždy tu je. Kto by nechcel patriť do tej našej partie? Zaujalo ťa to? Tak buď jeden z nás. Prihlás sa na capoeiru, teraz je ten čas. Cingerlátka, bubny, toto všetko čaká na vás. Pre viac info je tu náš šéf Matej Fogo Halás. Capoeira. Najvyššie skoky, rýchle kopy, super salta, nesme vzduchy, tak sa zobuď kamoško, veď toto nie je pomáda. Nauč sa bubnovať na bubny, jazyk speva, budeš kľudný, ak spolupracovať s ľuďmi, to tu každý ovláda. Keď prídeš šťastný, aj keď smutný, energiu meníš s ľuďmi, na našich tréningoch pánuje vždy dobrá nálada. Treba ti snaha, tvrdá drina, to je tá stavebná hlina, aby z teba bola skriňa, na tom každý zakladá.